Teraz by sme mali označiť ešte takú vec, že tento prvý riadok, to je vlastne definičný obor. To je definičný obor, ale nejakej funkcie. A tento druhý riadok tabulky, to je obor hodnôt nejakej funkcie. Ale akej? Funkcie často označujeme nejakými písmenkami f, g, h a podobne. Keďže to je prvá funkcia v poradí, ktorú teraz ukazujeme a riešime, tak konštantná funkcia, nazvime ju f. Dajme meno f. Čiže definičný obor aj obor hodnot funkcie f. Ano? A to f-ko, ono sa odvoláva na to, čo sme tu na vyskúmali. Hej, tá funkcia f je vlastne tento druhý riadok tabulky, kde je ten funkčný predpis y rovná sa 4. Čiže funkcia f je určená predpisom y rovná sa 4. Takže máme nejaký všeobecný vzorec, do ktorého keď dosadíme číslo x, že v ktorý deň koľko kúr tam bude, tak mali by sme dostať vlastne výsledok. Čiže skúsme to len tak pre zaujímavosť preskúmať. Ak x bude povedzme 28. deň, áno, keďže to x vyjadruje dni, to je ten prvý riadok tabulky, tak koľko bude y? Pýtame sa. No ak y rovná sa 4, tak túto 28 my dosadíme za x v tom vzorci. Ale kde je to x? Ono bolo 0 krát pripočítané. To znamená, hodnota 4 bude stále rovnaká bez ohľadu na to, v ktorý deň sa na kurín pozrieme. Pokiaľ predpokladáme, že sliepky sa nevyliahli, boli vždy a budú žiť do nekonečna, teda nik ich nezie a budú mať nejaký elixír večného života. Čo samozrejme nie je pravda celkom, ale z matematického hľadiska to môžeme v istej chvíli krátkeho času predpokladať. To znamená, minus nekonečno bude povedzme rok dozadu a plus nekonečno bude o rok neskôr. A to sú tak vzdialené časové hranice, že tie nás v tej chvíli nezaujímajú. Takže na istom krátkom intervale tá funkcia je konštantná a môžeme teraz z tej starkej výbu robiť graf. Môžeme jej ukázať, že povieme, pozri sa starka, keď chceš vedieť, koľko kúr tam budeš mať, lebo to sa nás stále pýta, keďže nás chce skúšať z matematiky, tak jej povieme, no ale to sa nemení, proste tých kúr tam máš stále 4. A ona povie, ale ja chcem vidieť graf. Ukáž mi, či to tak bude. Lebo vie, že keď urobím graf, alebo urobíš ty graf, tak zrazu veci začneš vidieť trošku lepšie. Tak. To je štvorčekovaný papier. Ten je fajn vždycky urobiť, lebo v tom sa dobre orientuje. Os y, to je ten obor hodnôt náš, dám sem. A os x dáme povedzme sem. No, krivo. Moc sa ponáhľam. Od tebe odporúčam neponáhľať sa veľmi, lebo ponáhľanie sa nikam nevedie. Skôr k úplne hlúpým chybám a stoja ťa potom ďalší čas, hej, keď sa ponáhľaš. Ale keď ideš pomaly, tak urobíš veci skôr, precíznejšie a máš viac času neskôr. No. A teraz os x, definičný obor, sme povedali, že to budú tie dni. OK. Takže toto budú dni. Tu je deň 0. A poďme ďalej. Tu je prvý deň, druhý deň, tretí deň, štvrtý deň, piatý deň, šiestý deň, siedmy deň a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. A samozrejme, môžeme to chápať aj tak, že akože ak sme dneska začali pozorovať ten kurín, to je akože deň 1. Môžeme to povedať akože, že to je deň 0, ale v zásade je to úplne nepodstatné. Označíme to deň 1. Tak akože včera bol deň 0. Predvčerom bol deň minus 1. Predpredvčerom bol deň minus 2. Predpredvčerom bol deň minus 3. A tak ďalej až do minusu. Čiže existujú aj minusové dni, pokiaľ dnešok je prvý kladný alebo nultý deň. Takže môžeme to aj z takéhoto pohľadu vnímať. Takže to sú dni a na y os nanášame počet sliepočiek, počet kúr, to je ten obor hodnôt. Takže tu bude počet, a znova si požičiam
túto sliepku. Som si to zrušil. Tak. Takže tu bude počet sliepok na tejto osi. No. A aby som nemusel stále tú sliepočku tam kde si pchať, tak ja na tú Y-ovú poznačím, že tu je jedna kura, dve kury, tri kury, štyri kury, päť kur, šesť kur, sedem kur. A teoreticky minus jedna kura, minus dve kury, minus tri kury, minus štyri kury a tak ďalej. O tom sa pobavíme potom nakedy, ale OK. Poďme sa na to pozrieť. My sme zistili, že každý deň, ako pozorujeme tú sliepku, aj keď sme zavolali starej mame, boli stále 4 kury. Takže na úrovni tej štvorky, ktorú máme v grafe, to je tu, si urobím v podstate takú pomyslenú čiaru v hlave a na tú čiaru ja vlastne v daný deň budem vždy nanášať bod, že v tom dni boli 4 kury. Takže v deň 1 boli 4 kury, to bolo tu. V deň 2 boli 4, v deň 3 boli 4, v deň 4 boli 4, lebo to sme zavolali starej mame. Prišli sme na vzorec a doň sme dosadili deň 5, 4, deň 6 boli 4, deň 7 boli 4. A keby sme išli úplne že do podrobná, deň 7,5, alebo teda akože v každú sekundu, alebo v každú milisekundu, v každú plankovou konštantou vyjadrenú sekundu, a vždycky tam boli 4 kury. To znamená, tie 4 kury boli vždy tu úplne podrobne všade. Hej. A nakoniec vyplnia celý ten priestor. Dokonca zistíme, že tie 4 kury boli aj v minusových hodnotách, teda predvčerom, predpredvčerom, pred týždňom a tak ďalej. Takže môžem s kľudným svedomím tvrdiť, že tých kur bolo a bude stále 4, pokiaľ ich nikto nezie, alebo nedokúpi novú, alebo sa nevyliahne. A tým pádom toto, táto priamka, to je graf funkcie, tej, ktoré sme povedali, že sme označili f, určenej predpisom y rovná sa 4. No. A to je graf konštantnej funkcie.